Predstav si situáciu, že končíš v práci, make-up máš od rána a manžel ti zavolá, že ťa pozýva na večeru. Čo teraz? Mám pre teba riešenie. Začneme vysoko účinnou micelárnou vodou od Mary Kay, po ktorej si pleť nemusíte oplachovať vodou. Micelárna voda od Mary Kay má v sebe hydratačné zložky a vďaka drobným micelám, ktoré pôsobia ako magnety na nečistoty, bude vaša pleť dokonale vyčistená. Pokračujeme fixačným gélom pod make-up. Tento fantastický gélik je priehľadný, neupcháva póry, naopak vyrovnáva terén a fixuje vaše líčenie. Má jemnočkú konzistenciu a nanesiete si ho ako krém. Ja sa sústredím najmä na T-zónu, keďže mám zmiešaný typ pleti. Na čele a v oblasti nosa a brady sa zvyknem lesknúť, preto použijem Timewise matnú podkladovú bázu 3D. Moje líce sú však normálne a preto na ne nanesiem CC krém s ochranným faktorom 15. Aby to bolo jednoduchšie, tak si obidva produkty zmiešam. Takže matná podkladová báza a do nej pridám CC krém. CC krém ponúka až 8 účinkov v jednom kroku a bol vyvinutý nielen ako ľahký make-up, ale zároveň ako prípravok starostlivosti o pleť. Vašu pleť dokonca hydratuje, chráni, má v sebe ochranný faktor a je veľmi ľahučký, čiže pokojne ho môžete používať aj namiesto denného krému. Teraz použijeme oválnu kefku na make-up, voláme ju plišáčik. Ťahmi od nosa smerom von, zapracujeme make-up do pokožky a kefka zostane úplne čistá, milé dámy. Váš make-up bude pôsobiť veľmi prirodzene. Keďže moja pleť je zmiešaná, použijem ešte druhú vrstvu podkladovej bázy. Matná podkladová báza sa dokonale prispôsobí podtónu vašej pleti. Je to vďaka exkluzívnej Intellimatch technológii. Zloženie podkladovej bázy je odolné voči vlhkosti a potu a dlhotrvajúci matný vzhľad vám vydrží na pleti až 12 hodín. Obsahuje Age Minimize 3D komplex, čiže po celý čas bojujete proti starnutiu. Ak máte na tvári nedokonalosti ako pigmentové škvrny, prípadne jazvičky po akné, použite korektor. Ja mám na horných lícach a na čele pigmentové škvrny, tak si ich krásne zamaskujem. Opäť použijem oválnu kefku na make-up. Ak si chcete vytvoriť jemný lesk, použite duokrémový rozjasňovač. Je veľmi praktický a jednoducho naneste na miesto, ktoré chcete zvýrazniť a zapracujte prstom. Odporúčam vám aj duokrémovú lícenku. Má hydratačné zloženie a veľmi ľahko sa s ňou pracuje. Jej obrovskou výhodou je to, že ju môžete mať v kabelke bez toho, aby ste riskovali rozbitie, ako je to pri lícenkách v púdrovej forme. Krásne rozpracujte štecom na podkladovú bázu. Nakoniec líčenie zafixujeme transparentným púdrom. Je jemný, neupcháva póry a vyhnete sa tomu, že musíte vyberať farebný odtieň. Milujem ho, pretože nezvýrazňuje vrásky, krásne fixuje líčenie, zmatňuje pokožku, no jednoducho je geniálny. A na záver použijem samozafarbujúci balzám v odtieni Berry, ktorý je veľmi praktický. Nanesiete si ho aj bez zrkadielka, vaše pery budú vláčne, hydratované a krásne zafarbené presne podľa vášho pH. Hotovo a môžem ísť na večeru.